na ľade, pretože jeho slonenie pred bránkou je určite z nášho týmu to najlepšie, ale príležitosti Radivojevič, gól! Kopeckého Peč, vedieme 1-0 nad Kanadou po 6 minútach hry. Skvelý štvrťfinálový začiatok. Veľmi pekný gól. Znova je to o tom, že Branko nevymýšľal, rozhodol sa strieľať do toho trafiku pred bránkou, kde prišiel Tomáš Kopecký a myslím, že od neho sa to odrazilo do bránky, do kanadskej bránky. A je veľmi dobré, že sme využili trošku vlažnejšiu hru Kanady a dostávame sa v tomto zápase do vedenia. Teraz môžeme vidieť, že Tomáš Kopecký Márne hľadal Perryho, ktorého vymenil Eberli. Tu je Hudáček, ešte prihráva spätne. Tu je Miroš Šatan, príležitosti. Gól! Gól! 2-0! Miroš Šatan, náš najlepší reprezentačný strelec. Prvá polovica prvej tretiny patrí Slovensku. Vedieme 2-0. To je štart, za kým sme nerátali, aký sme si nepredstavovali ani v tom najkrajšom sne. Šikovnosť Libora Hudáčka, surový, bol síce zblokovaný, ale Miro Šatan konečne prekonal súperovho golmana na týchto majstrovstvách. Ten predchádzajúci gól do prázdnej bránky. Teraz chladnokrvne s inštinktom tichého zabijaka. Nastrelil ho Kaneovi, pri ňom je Sekera. Ale aj šikovný Getzlaff, ten uchmatol puk, tlačí sa pred bránku a je znížené. Po skrumáži sa presadil Corey Perry, ktorý si so svojím nenapodobiteľným inštinktom prikorčuloval k bránkovisku a koľkýkrát už profitoval z práce Ryana Getzlaffa. Tak ako v klubovom drese, tak aj v reprezentačnom, nerozlučná dvojička. zbytočný gól, pretože v doterajšom priebehu sme Kanadu vytláčali z významných pozícií. Keď sa aj dostali a udržali v našom pásme, tak chalani veľmi dobre pokrývajú všetkých hráčov. Tu využil Getzlaff svoju vysokú. Kapitán išiel striedať a tak ešte ponaháňal Perryho. Tu je ale úplne voľný Eberli v medzere, vynikajúci Lacov zákrok. Ešte kanadská príležitosť, Skinner vyrovnal na 2-2. Využitá presilovka pre Kanadu. Moment nášho striedania, na ktorý si počkal Jordan Eberli v tej veľkej medzere, ktorá vznikla medzi našimi brániacimi hráčmi. A to bol vlastne kľúč k úspechu, aj keď potom Jano Laco dokázal odolať jeho nájazdu, tak Skinner už sa nemýlil. Tá medzera vznikla tým, že Zdeno Chára naháňal Coreyho Perryho následnejšie striedať, chýbal vzadu. Eberli sa dostal do samostatného nájazdu, Jano Laco veľmi dobre kryl, ale vracajúc, od ktorého odletel vydarený, ledová strela. Ešte dorážka a Kanada vedie 3-2. Alexander Burrows. Už ten tlak bol naozaj drvivý. Preťažená defenzíva našich si nemala kedy vydýchnuť a Kanadania dotlačili puk do našej bránky. Znovu nepokrytý hráč pred našim bránkoviskom. René vydarený nepokryl Burrowsa, ktorý v podstate pohodlne zasunul puk do našej bránky. Z toho tlaku sme sa predtým vymanili tou presilovou hrou, mali sme šancu, Tomáš Surový nepremenil, potom Kopecký sa dostal do veľmi dobrej šance, dobre zasiahol Ward a vrátili sme sa znova. Prihrať presne dopredu môže ísť Tatar spoločne s Bartovičom aj Mikušom, dokonca aj starosta sa zapája do útočnej akcie. Bartovičová šanca, gól! Gól! Vyrovnané 3-3, chlapci, paráda! Rýchly break, našim vyšiel. A semifinálová nádej Slovenska ešte žije. Ward tretíkrát prekonaný v dnešnom zápase. A Milan Bartovič zrejme nadviazal na ten svoj gól proti Kanade, ktorý dosiahol v prvom zápase. Čo narobí? Jedna nepodarená spätná prihrávka, Kanadania prepadli v pásme. Puk potiahol Tatar, Bartovičová strela, ktorú si sám dorazil do bránky. Zlá kanadská rozohrávka v útočnom pásme, veľmi dobrá breaková situácia pre našich chlapcov. Ja som pozeral na tú situáciu a chcel som povedať, že bol Juraj naozaj vo skvelej fazóne. Nadväzoval na skvelé výkony z Popradu. Gól! Gól! Hanzušov ten Sekerovej strely. Vyhrávame 4-3 nad Kanadou. 2,5 minúty pred koncom a Kanada hrá so 4 hráčmi. Úžasné chvíle pre Slovensko.
Český hokej po 8 rokoch môže postúpiť do semifinále majstrovstiev sveta. Výborne to chalani zahrali hneď po obhadzovaní. Michal si to namieril pred bránku. Na nič sme nečakali. Predošlej preslovej hre som si všímal, ako Kanaďania otláčali Miša